Zdravím vás z McDonalde, milí priatelia. Dobrý večer, ideme teraz k večeriem, dobrý večer. Večerné posedenie pod lampou v McDonalde. Cítime ako veľkí páni. Práve prichádzame v tejto lakotke 4 smotanky v kávičke, každý. K tomu 2 cukre. Nech sa páči, páni. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Dobrú chuť prajem. Podľa mňa, keď to natáčali, hrá dosť pohľad. Takže, nech sa páči. Máte vidieť. Poprosím, druhý cukor si dávam. Mňam. Bola to dobrá kombinácia, chalani. Ja som nadmieru spokojný. Mňam.